Povedz mi to do očí, už nemám čas na hry. Tie falošné tváre, čo si nasadzujú masky. Sklamaný bolo dosť, zasa ležím na dne. Mám znova vstávať zo zeme, mne to zmysel nedáva žiadny. Moje srdce je deravý ementál, toľko rán na jazyk. Neviem, či by som to ustal, keď sa mi svet zlomí v priehlavní. Jeden deň je krásne, úsmev spravíš na tvári. Na druhý deň zármutok sveta na tvoje rameno padne a ty ma nepočuješ. Tak mi povedz úprimne, mám ostať alebo ísť? Už nechcem prázdne slova, chcem konečne čistý list. Chceš ma ešte vôbec, alebo máš niekoho iného? Pošli ma preč, sprav to ty, vezmem si to svoje všetko. Tak mi povedz úprimne, mám ostať alebo ísť? Buď staviame reálny svet, alebo spálime tento most. Kreslené videjka, srdiečka na TikToku. To je tvoja láska, tvoj cieľ pri každom kroku. Skutočný svet si opustila, vzdala sa všetkého. Vymenila si živý dotyk za obraz niekoho iného. Moje slova prehliadaš, odpovede neprišli, alebo prišli tie, čo žiadnu úprimnosť nezišli. Strácaš samý anielik v digitálnej hrozbe. Ja chcem žiť v reálnom živote, nie v mobilnej kletbe. Celičký deň na displeji, hlavu v inom vesmíre. Zatiaľ čo náš vzťah pomaly a potichu umiera.